sekúnd. Do konca nám ostala minúta 30 sekúnd. Do konca prvej časti. Naozaj tie váhy už teraz nie sú ľahké. A baby majú čo robiť, aby sa s tým popasovali. Poď, Zadek, poď! Zadek, poď! Poď, ide sa spôsob nády, do brucha ideš, poď! 3 minúty 5 sekúnd, 55 sekúnd do konca prvej časti. Poď ešte Zadek, poď! A baby bojujú. Žiaden náskok im teraz nepomôže, naozaj.